No, bolo to tak, že som sa rozhodla pokračovať so školou, dorobiť si 9. ročník. Keď som bola mladšia, tak som bola hlúpejšia, držala sa nesprávnych ľudí. A stiahli ma dole, tak som skončila na 2-ročnej škole, kde som si uvedomila, že tú školu, maturitu a takto ďalej potrebujem. Tak som prišla za pani riaditeľkou, potrebovala som vytlačiť jedno vysvedčenie, aby som mohla pokračovať ďalej a pomôcla mi Smartbooks. Ukázala som jej to, vysvetlila a hlavne to je na tomto dôležité, že nielen učebnice 9. ročníka a učivo 9. ročníka, ale učivo celého 2. stupňa má tam v jednej kocke. Bola to novinka pre mňa, nevedela som, že niečo takéto existuje, pokiaľ mi to vlastne pani riaditeľka neumožnila a neurobila všetko preto, aby som sa k tomu vlastne dostala. Ono sa to dá v priebehu sekundy zmeniť, stačí len chcieť, ísť si za tým a povedať si, že všetko dobre nebude také ľahké, ako si človek myslí, ale treba sa proste zaprieť, ísť si za tým a vyhľadávať takéto možnosti na učenie, aby mohol ďalej pokračovať a mať sa v živote lepšie. Behom mesiaca všetko zvládla a výsledok dorobená 9. trieda a momentálne je už prijatá aj na strednú školu. Škola a štúdium je viac ako čokoľvek iné. Stalo to za to.